Žamko máš? Aj zúbky čisté? Tak potom môžeš isto, iste zájsť ešte krátko do rozprávky. Zamkni si pusu na tri zámky a rozpoviem ti do uší, čo zažil dnes náš medúšik. Polovačka Slniečko ešte ani nestihlo povypíjať rannú rosu a medúšik už bol hore. Dnes bol totiž veľký deň. Mamička včelička mu dovolila ísť na výlet k lesnému potvočiku. Medúšik sa tak veľmi tešil, že ani spadne mohol. Veď lesný potvočik bol najďalej, kam kedy doletel a za ním sa rozprestierala neznámá krajina. A tak sa zobudil ešte pred východom slnka a začal si baliť medové posúchy, materskú kašičku a púpavový nektár do fľašky. Hovoril síce mamičke, že sa najes s kvetou, čo bude mať po ceste, ale mamička trvala na tom, aby si vzal obed zo sebou a pridala prísny zákaz sadať na neznáme kvietky. Medúšik sa teda pobalil, povystíral si krídelká a keď už slniečko našlo tie správne kľúče, ktorými otváralo každé ráno kvietky z vončekov, Medúšik vyrazil na cestu. Najskôr letel ponad známu púpavovú lúku, kde usilovne pracovali včielky z ich úla. Potom musel preletieť ponad asfaltovú cestu. Medúšik dobre vedel, že teraz musí letieť veľmi vysoko, lebo po ceste chodia veľkou rýchlosťou akési pestrofarebné čudesá a tie robia také vzdušné víry, že by sa jednej malej včielke z toho mohla úplne zatočiť hlava. A tak zamieril rovno do slniečka a keď už bol poriadne vysoko, cestu hravo preletel. Za cestou bol kopček, na ktorom bol vysadený vinohrad. Zrelé strapčeky hrozna voňali prenádherne, ale medúšik sa ich voňov nenechal odviesť od svojho cieľa a letel k Potvočiku. A za ďalšou lúkou ho už začul. Potvočík veselo žblnkotal, ako keby rozprával akýsi nekonečný príbeh. Len čo medúšik priletel k potoku, vyhliadol si miesto, kde bola pokojná a vyhriata voda. Tam sa okúpal a vystrajal vo vode o 106. Keď ho kúpanie napokon omrzelo, vyšiel na breh a poriadne sa osušil. Zjedol zabalený obed a zadíval sa na krajinu za potvočikom. Bola neznáma a tmavá. Rástli tam veľké stromy a ľudia tú krajinu volali lesom. Medúšik po nej najskôr zvedavo pokukoval jedným očkom, potom oboma a napokon ho zvedavosť premohla a povedal si Veď len sem na okraj pôjdem. A tak medúšik vletel prvý raz v živote do lesa. Lenže les bol všade rovnaký, všetky stromy boli ako jeden a hlavne nesvietilo v ňom slniečko, podľa ktorého včielky určujú smer. A tak medúšik po chvíľke nevedel, kde je sever a v lese zablúdil. Našťastie sa dostal na čistinku, kde konečne po dlhšom čase znova uzrel slniečko a mohol si podľa neho nastaviť svoj včelý kompas. Ale slniečko nebolo jediné, čo videl. Na kameni uprostred čistinky sa slnila jašterica Alica. Medušik zdvorilo pozdravil a spýtal sa jej na cestu. A keďže mala jašterica dobrú náladu, dala sa s medúšikom do reči a chvíľku debatovali. Na lúke však neboli sami. Z diálky ich pozorovala líška myška. A nie len pozorovala, ona sa k ním pomaly plazila. Dostala totiž náramnú chuť na jaštericu. Keď už bola iba kúsok od nich, skočila a Alici prikvačila svojou labou chvost. Jaštirica vykrikla a urobila niečo, čo medúšik ešte jak živ nevidel. Chvost, na ktorom stála líška myška, sa jej odlomil a ona potom prekvapenej líške poľahky ušla a schovala sa do svojej komórky v zemi. Medúšik letel ako vystrelený šíp, lebo sa veľmi nalakal tej líšky a čoskoro bol pri potvočiku. Tam sa konečne vydýchal a chvíľku aj rozmýšľal. Aká len bola tá jašterica múdra. Obetovala chvost, aby si zachránila život. Ale ja nemám taký zázračný chvost. Asi si budem musieť odteraz na svoj život dávať lepší pozor a nelietať hore-dole po neznámom lese, kde ma každú chvíľu môže niečo zjesť. A tak sa Medúšik vrátil zo septembrového výletu domov unavený, spokojný, ale hlavne oveľa múdrejší. Lebo kto si nedáva dobrý pozor, ten sa ľahko ocitne vo veľkom probléme.